Ком е? Фрна цибулја. Видиш, Килко, видиш? Ај, морква там иде. Ја морква, морква. Zmišala. To zmišala tam. A toto... Ženio, to što robiš? Čaute, rodinka. Počúvajte, náhodou nikto nevolal, kým som tu nebol nejaký reporter alebo nejaká Barkolova? Jaký reporter? Jaká Barkolova? Tak odkedy som taký známy, furt mi vyzvania telefon, tak pýtam sa, či náhodou nevolal aj na náš domáci. Ženio, že ty zas bol v storožnici za Ľubkyným mužom ľabatý chabzdovicu, ha? Polínka, ja som bol na pracovnom stretnutí s vlastným manažerom. Ja som od dnešného dňa manekín. To je moje nové povolanie. Čo si? Manekín, herec, čo chceš. Ale popravde povedané som fotomodel. Áno, tak mi vysvetľovala Petra po ceste domov. Ale čo to trepeš? Ženko, o čom to rozprávaš? Jaj, mami. Ha. Určite si ho odfotili nejakí turisti, vieš, ktorí tu zablúdili. Ňaňu, oni si ťa nefotili ako manekína, ale skôr ako atrakciu. Počúvaj ty, o mňa sa zaujímajú ľudia zo show biznisu. Ale ktorí ľudia, Ženio? Tak poprvé, už nie som Ženia. Som nový dedo Jirguš. Nová tvár Petinej reklamy na Jirgušov prášok. Ja... On bol s Petrom na tom stretnutí. No, hovor, čo, ako dopadlo? Počúvajte, ja som vlastne na tom stretnutí ani nebol. Ja som tam stál, jedol langoš a zrazu ten riaditeľ ma všimol. A začal hovoriť, teraz citujem, ja nechcem toho vychrtnutého chlapa, ja chcem tohoto pekného muža, ktorému ľudia budú veriť. Jezuse Christe. To vážne? Nie, mňa porazí. Čúvaj, prestaň sa smiať, hej? Ten chlap bol zo mňa unesený. Ženko, a ty si ho dobre rozumel? Polinka, on povedal, a teraz zas citujem, že ja som príjemnejšiu tvár nevidel v celej svojej kariére. On vie, čo hovorí. Ale prestaň, Ženio, však nerob si z nás srandu. Ja nerobím z vás srandu, ja som nový dedo Jirguš. Nový Jirguš.